Aspetta. E se si sveglia Natale? Quindi adesso si sente un prato e poi è che non è buono. Cus. Vítajte u ďalšieho vlogu. To, čo ste teraz videli, je jeden zaujímavý projekt, ktorého sa zúčastňujem. Okrem mňa aj nejakí rapery, influenceri, instagramery, investigatívni novinári a pojednáva o tom, o veciach, čo sa moc nehovorí, a to je sloboda slova a hlavne v Rusku boli uväznení nejakí novinári, podobne ako na Slovensku, ktorí vyťahovali niečo na Putina a blíže sa majstrovstvá sveta a strašne veľa vecí sa do toho spája, málo kto o tom vie a viac menej niekoľko štátov a niekoľko ľudí a kopu ľudí sa snaží niečo s tým spraviť. Ja som jeden z nich. Sledujte moje sociálne siete, keď o tom budeme vedieť viac, keď to vyjde celé von, tak sa dozviete aj ďalšie informácie. Teraz spomená Vafland. A keď hovorím Vafland, myslím tým hlavne nové vaflovače. Ďalšie. Už ich máme asi 7. Sme tak trošku závislí na nových vaflovačoch. Potrebujem vyskúšať a mať to čo najlepšie, verte mi. Takže tak, utekám do Auparku aj s týmito novými strojmi. Akurát riešime, že táto telka musí ísť niekam preč, toto si chceme polepiť, toto chceme podsvietiť a tu potrebujeme niečo spraviť s týmto stolom. A preto som zavolal Matúša, ideme na nákup stolu, na nákup surovín, na nákup svetielok a tak no. No, ten 5-metrový. To je 3-metrový, to bude stačiť. Je to 5-metrový. Prvá vec z nášho zoznamu letkový pásik máme. Budeme mať podsvietený Vafland. Vieš, aká nasleduje pasáž. To nemôžeš ty, to môžem iba ja. Matúš. Peter. Kámo, to nemôžeš, to môže vybuchnúť. Musíš to chytať. Matúš. I prank you again. Nemôžeš, nehaď mi to, kámo. You motherfucker. Toto je moja úloha v tomto videu, robiť ti zle. Na čo je nám toto? Ale to chcem byť. Jaj, nechaj ma. Nechaj ma! Matúš. Dá som ti tú kameru, aby si natáčal dobré zábery, nie chceš kakličky. Chceš sa, to bude do slow motionu. Tak, pracujte, moji verní pracanti. Šikovní chlapci. Neflakajte sa! Šulín, koľko za to mám? Vafle, zadarmo? Napíšte nám do komentára. Chcete lesklú nohu alebo nelesklú nohu?
Problém je, že tých lesklých nôh máme iba 3 a trojnohý stôl nie je zrovna stôl. Je to stôl, ale neviem, či by bol taký stabilný. Okamih pravdy. Ne, to si nerob srandu. Jo, tam toto chýbalo, ja som myslel, že to Lukáš vidí. Cením. Ježiš. Tak keby som seba videl, kámo. Lukáš montuje stolík a my ideme podsvietiť logo Waflandu. Svetielka, to je moje. To nádherné pulzujúce svetlo, ktoré práve teraz vychádza spoza môjho chrbta, je náš nový LED pásik, ktorý osviecuje logo Waflandu. Úžasné! Úžasné! Ty montuj stolík ďalej! Nový stolík postavený, ďalší presunutý, svetielka zapojené. A teraz utekáme spraviť veľký nákup na všetky potrebné suroviny na cesto. Nakupujeme misky, veci na cesto, veci do Waflandu, veci na doma, všetko tu majú, všetko kúpime, všetko minieme. Už si vyberte! To si prerežeš si. No to si môžeš. Takže to si prerežeš vždycky, že, aby si mal ešte väčšie. Ktorá je lepšia? Ktorá je lepšia? Zase rozhodovačky, zase rozhodovačky. Podľa mňa väčší je vždycky lepší, čo? To je green screen, kámo. Tomu ver. Dôležité je vybrať správnu naberačku. Ktorú? Kill me. Má tu škorica. Easy. Vyzerá to, že máme oficiálne donakupované prvú várku všetkých súrovín a všetkých potrieb. Vďaka Bohu za to ideme naspäť do Auparku všetko vyložiť, zložiť, upratať a možno skúsime stihnúť aj spraviť cesto. V Transformery. V Auparku je hodinu po záverečnej a táto je naša prespávačka. Nie, už nám šíbe z toho, lebo je to fakt ťažké. No a chalaši už nesú. A ja idem nie s nimi. Tože vie, či to znesiem. Oj, spúšťame transformer. Však je tiché, jak hovado. Ja som čakal nejakú miešačku a blesky a tak. Blesky tam nie sú? To je tichunké. Toto je na oblak. Toto už si ide bomby, to už sa je hovidá celé. Pozor. A toto je najhnusnejšie varovanie na svete. Ope, Matúš. A toto je do jednej strany. Daj tam ruku. Naša chladnička je pripravená, náš transformátor na cestu je pripravený. Máme nakúpené a pomaly, ale isto konečne finišujem. Ešte potrebujeme revizného technika, ktorý nám tu skontroluje, potrebujeme grafiku, ktorá bude na menu, dať preč ten televízor, proste veľa vecí, ale už sú to len také touch-ups. A potom, dámy a páni, potom vám to otvoríme a budete sem chodiť mlsať. Budete mlsať. Tak sa budete oblizovať aj za ušami. Dobrý deň, čo si dáte? Waflu najlepšiu, ako nájdete. To tu máme zhodou okolností. Dámy a páni, už sme takmer zariadení až na toto. Toto sa ešte zariadi. Ale okrem toho tu máme posýpky, ktoré sa doplnia. Mixer na milkshakey. Waflovače. Zmrzlinovače, transformery, chladiace boxy,
všetko už naberá reálne kontúry a ja sa neviem dočkať, kedy otvoríme. Nedeľu ste všetci pozvaní do Bratislavy na otváračku, sem v Auparku, tu sa stretneme. Bližší čas vám dám vedieť na Instagrame, budeme rozdávať wafle, budeme rozdávať podpisy, budeme rozdávať fotky, nevieme sa dočkať. Moje meno Exploited, to bol Matúš a Lukáš a Kristýna tam sedí. A ako vždycky, majte sa fán.